za politickú autonómiu Reč doktora Martina Sokola v poslaneckej snemovni 9. marca 1938 Martin Sokol, narodivší sa v roku 1901 a umrivší v roku 1957, bol jedným z šelných predstaviteľov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Od roku 1929 bol generálnym tajomníkom strany, členom predsedníctva i výkonného výboru strany. V roku 1935 bol zvolený za banskobistrický kraj za poslanca Národného zhromaždenia Československej republiky v Prahe. Tu sa stal tajomníkom klubu poslancov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Ako vyštudovaný právnik bol autorom niekoľkých návrhov zákonov a spolutvorcom zákona o autonómii Slovenska. Onedlho v decembri 1938 bol zvolený za poslanca snemu Slovenskej krajiny a v januári 1939 za jeho predsedu. Dňa 14. marca 1939 po hlasovaní poslancov z titulu funkcie oficiálne vyhlásil samostatnosť Slovenska. Prepis prejavu doktora Martina Sokola prednesený v rozprave o vyhlásení predsedu vlády doktora Milana Hodžu na 135. schôdzi poslaneckej snemovne dňa 4. marca 1938 z dňa 9. marca 1938 vydal ako brožúrku ešte v roku 1938 klub poslancov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany vlastným nákladom. Slávna snemovňa, panie a páni. Rozprava o vládnom vyhlásení sa koná v čase neobyčajne vážnom a preto má mimoriadný politický význam pre našu republiku. Hluk. Predseda zvoní. Prosím o ticho. Poslanec doktor Sokol pokračuje. Posledné medzinárodné politické udalosti, ktoré sa odohrali v našom bezprostrednom susedstve, sú tak dôležité pre náš štát, že je potrebné, aby sme zaujali k nim rozhodné a jasné stanovisko. A preto dovolte mi, aby som i hneď v úvode vyhlásil, že Hlinková slovenská ľudová strana stojí na pôde tohto štátu a že hranice Československej republiky pokladá za trvalé a nedotknutelné. Potlesk. Sme v opozícii proti terajšej vláde, ale nie sme v opozícii proti štátu, lebo štát tento je aj štátom Slovákov. Tak je. A ktokoľvek by siahol na samostatnosť a neodvislosť československého štátu, ten by siahol aj na slobodu slovenského národa. Tak je. Potlesk. Slávna snemovňa. Kto pozorne sleduje vývoj medzinárodných politických udalostí od skončenia svetovej vojny, vidí jasne, že situácia v Európe za uplynulých 20 rokov sa podstatne zmenila. A bolo by chybou, keby sme si neuvedomili, že sa zmenila v náš neprospech a keby sme z tejto skutočnosti nevyvodili včas všetky dôsledky, ktoré sú potrebné pre zaistenie našej štátnej samostatnosti. Boj o zachovanie samostatnosti a neodvislosti Československa dostáva sa do rozhodujúceho štádia a od jeho výsledku závisí budúci osud tak slovenského ako aj českého národa. A práve preto je v záujme tohto štátu na potrebné, aby konečne odstránené boli základné príčiny terajšieho nedorozumenia medzi Čechmi a Slovákmi. Tak je potlesk. A aby medzi slovenským a českým národom bola úprimná a harmonická spolupráca. Spoločne sme si slobodu vydobili a len spoločne môžeme si ju udržať a uhájiť aj v budúcnosti. Tak je. Na spoločnosti národov nemožno budovať. Slávna snemovňa. Keď chceme správne posúdiť zahranične politickú situáciu nášho štátu, musíme skúmať, či a nakoľko sú pevné základy našej zahraničnej politiky. Bezpečnosť Československej republike v politike zahraničnej sa opiera o spoločnosť národov – Francúzsko, Sovietský zväz a Malú dohodu. Spoločnosť národov od počiatku svojho vzniku prežíva krízu, preto v hlavne posledných rokoch volá sa zo všetkých strán po reforme spoločnosti národov. Výťazné štáty žiadajú reformu spoločnosti národov preto, lebo spoločnosť národov dokázala, že je neschopná zamedziť vojnu a trvale zaistiť existujúce hranice a porazené štáty sa zvolajú po reforme spoločnosti národov preto, lebo vidia, že spoločnosť národov je neschopná previesť také zmeny, aké by vyhovovali ich mocensko-politickým záujmom. Je len samozrejme, že za takýchto okolností nie je možná taká reforma spoločnosti národov, ktorá by upevnila jej súdržnosť a pozdvihla jej autoritu. Spoločnosť národov zaznamenáva od svojho vzniku skoro samé neúspechy. Napríklad snaha spoločnosti národov o odzbrojenie štátov skončila sa takým zbrojením, akého dejiny ľudstva nikdy ešte nezaznamenali. Každá akcia spoločnosti národov proti útočníkovi skončila dosial vždy anexiami. Keď sa Japonsko rozhodlo pre útok, jednoducho vystúpilo zo spoločnosti národov a spoločnosť národov bola voči jeho útoku úplne bezmocná. To isté urobilo aj Nemecko, keď siahlo k opatreniam, ktoré sa protivili mierovej zbluve Versailskej. Podobne sa ukázala úplná bezradnosť spoločnosti národov, i v prípade útoku Talianska proti Abesínii a najnovšie aj v prípade občianskej vojny v Španielsku. Keď toto všetko uvážime, prídeme k záveru, že spoločnosť národov nemá moci a potrebnej autority a preto žiaden štát nemôže budovať svoju bezpečnosť na politike spoločnosti národov. Všetko sa tak zdá, že dnes spoločnosť národov je dobrá len na to, aby bola zodpovedná za neúspechy niektorých štátov v politike zahraničnej. Výkriky Orientujme sa k susedom. Naším spojencom na západe Európy je Francúzsko. Francúzsko ako veľmoc, ktorá hrá dôležitú úlohu v politike Európy, má pre našu republiku nesporne veľký význam zahranične politický. Otázka je len tá, nakoľko by sa toto spojenstvo vojensky osvedčilo v prípade útoku na náš štát. To isté platí ešte o väčšej miere o našom spojencovi na východe Európy, o sovietskom sveze. Medzi našou republikou a sovietským zväzom je Poľsko a Rumunsko. Ak je pravdivá správa, že podľa novej rumunskej ústavy nie je možný prechod cudzieho vojska cez Rumunsko, to by znamenalo, že sme vojensky izolovaní nielen na fronte západnom, ale aj na fronte východnom. Ale odhliadnúc od toho, panie a páni, Sovietský zväz ako náš vojenský spojenec nie je takým partnerom, na ktorého by sme sa mohli v prípade vojny bezpečne spoľahnúť. Potlesk: My neveríme v silu nášho spojenectva so Sovietským zväzom jednoducho preto, lebo neveríme v silu režimu, aký dnes v Sovietskom zväze panuje. Udalosti, ktoré sa hlavne v posledných rokoch a zvlášte aj v posledných dňoch odohrávajú v sovietskom zväze, len potvrdzujú správnosť tohto nášho stanoviska. Štát, kde sa odstreľujú a popravujú jeho zakladatelia a budovatelia, nemôže byť pre nás žiadnou garanciou a spojenectvo s takýmto štátom môže byť len na újmu našej pozície v politike zahraničnej. Potlesk. Preto my, Slováci, ako národ kresťanský a nacionálne založený, od prvou počiatku ťažko znášame spojenectvo našej republiky so sovietským zväzom a bolo by konečne na čase, aby o hodnote tohto spojenectva vážne uvažovali aj zodpovední činitelia našej zahraničnej politiky. Výkriky komunistov Predseda zvoní. Prosím o ticho. Poslanec doktor Sokol pokračuje. Čo sa týka malej dohody, bolo by iste nesprávne tvrdiť, že malá dohoda je inštitúcia zbytočná a že nemá pre nás nejaký význam. Je isté, že malá dohoda v minulosti splnila svoju úlohu, ale je nesporné aj to, že malá dohoda nestačí na to, aby mohla byť pevnou zárukou našej štátnej bezpečnosti. Tak je, potlesk. Akokoľvek sa zdôrazňuje navonok, jednotnosť a solidárnosť malej dohody, faktom je, že štáty malej dohody nie sú dnes jednotné v mnohých pálčivých a vážnych otázkach medzinárodnej politiky. Kto tvrdí iné, ten buď klame seba, alebo zavádza neinformovanú politickú verejnosť. Úspechy poľskej a nemeckej diplomacie v Rumúnsku rovnako ako úspechy nemeckej a talianskej politiky v Jugoslávii, sú nesporne vážnym oslabením malej dohody. Slávna Snemovňa. Z toho, čo som stručne uviedol, logicky nasleduje, že základy, na ktorých naša štátna politika buduje bezpečnosť nášho štátu v politike zahraničnej, sú slabé alebo neisté a preto záujem obrany republiky kategoricky žiada, aby sme terajšiu líniu našej zahraničnej politiky podrobili pedlivému skúmaniu. Poslanec Valo Kde ju orientovať? Odpovie vám na to hneď. Klub poslancov a senátorov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany vo svojom vyhlásení, ktoré prečítané bolo koncom minulého roku v poslaneckej snemovni, medzi iným konštatovalo aj toto. Československo patrí medzi tie štáty, ktorých bezpečnosť nemožno trvalo zaistiť bez dobrého pomeru k súsedom. Toto konštatovanie je nielen správne, ale určuje v značnej miere aj smer našej zahraničnej politiky v budúcnosti. Ide o to, aby zodpovední činitelia našej zahraničnej politiky nič nezameškali, čo vyžaduje záujem bezpečnosti štátu a aby sa z našej strany urobili včas všetky kroky k tomu, aby náš pomer k našim susedom bol nielen korektný, ale priateľský. Potlesk. Výkriky komunistov. Predseda. Zvoní. Prosím o ticho. Bez vyriešenia slovenského problému nie je istoty v politike zahraničnej. Poslanec doktor Sokol pokračuje. Slávna snemovňa. Ale keď chceme, aby sa upevnila naša pozícia v politike zahraničnej, musíme si v prvom rade vyriešiť svoje vnútroštátne problémy. Každý štát má takú váhu v politike medzinárodnej, akú silu reprezentuje sám v politike vnútornej. Tak je. Potlesk. A tu by som chcel jasne zdôrazniť, že nič by nemohlo byť pre našu štátnu samostatnosť tak osudné ako to, Keby si zodpovední činiteľia tohto štátu neuvedomili ani dnes, že je záujmom Republiky Československej, aby konečne vyriešený bol problém slovenský. Tak je, výborne, potlesk. Slovenský problém má eminentný význam nielen pre konsolidáciu vnútorných pomerov nášho štátu, ale aj pre posilnenie našej pozície v politike zahraničnej. Pán predseda vlády, doktor Milan Hoďa, po svojom vyhlásení medzi iným povedal i toto. Sme si dnes povinní všetci navzájom jasnosťou. Jasná reč znamená dobrú vôľu, lojálnosť a mier. Reč dvojzmyselná znamenala by neistotu, nedôveru a zbytočné spory, ktoré by rozrušovali nielen nás a susedov, ale i celú Európu. Panie a páni, áno, je potrebné, aby sme hovorili o veciach svojho štátu jasne, a to nielen na adresu zahraničia, ale v prvom rade medzi sebou doma. Tak je potlesk. Vyriešenie slovenského problému na základe úplnej rovnoprávnosti slovenského a českého národa je nielen záujmom Slovenska a slovenského národa, ale aj životným záujmom československého štátu. Tak je potlesk. Osobitosť slovenského národa je vecou Slovákov. Pred dvoma rokmi povedal mi jeden vládny činiteľ, že v Prahe nenájdeme ani jedného zodpovedného činiteľa nášho štátu, ktorý by uznal, že slovenský národ jestvuje. Vyhlasujem jasne a otvorene, že vec osobitosti slovenského národa nie je vecou Čechov, ale vecou Slovákov. Potlesk. Pre existenciu slovenského národa nie je. A nemôže byť smerodajné želanie Čechov, ale výlučne len vôľa Slovákov. Potlesk. Slovenský národ je historickou skutočnosťou. Presvedčenie o individualite Slovenského národa je u Slovákov pevné, vykryštalizované a až na ojedinelé prípady všeobecné. Keby nebolo Slovenského národa, nebolo by ani tých všelijakých dohôd, ktoré Česi a Slováci počas zahraničného odboja medzi sebou uzavreli a ktoré prispeli vo veľkej miere k vzniku Československej republiky. Tak je. Slovenský národ je národom plnoletým, národom snaživým a života schopným. Preto nie je žiadnej príčiny, aby slovenský problém aspoň v 20. roku trvanie republiky nebol vyriešený tak, ako to vyžaduje životný záujem slovenského národa. Potlesk. Slovenský problém na mŕtvom bode. Slávna snemovňa. Keď v apríli roku 1936 stroskotalo vyjednávanie o vstup našej strany do vlády, terajšia vláda vyhlásila, že vyrieši Slovenský problém aj bez účasti Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany vo vláde. A hoci od toho času uplynuli už skoro celé dva roky, ja s ľútosťou konštatujem, že slovenský problém je dnes práve tak na mŕtvom bode, ako bol aj pred dvoma rokmi. Dva roky uplynuli a slovenský problém ostal nevyriešený. V poslednom čase píše a hovorí sa znova o vstupe našej strany do vlády. A preto dovolte mi, aby som aj k tejto otázke zaujal naše jasné stanovisko. Snahou každej politickej strany, ktorá má kladný pomer k štátu, je, aby brala účasť vo vláde. Toto je snahou aj Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, ktorá sa otvorene a lojálne hlási k tejto republike. Áno, my sme ochotní vstúpiť do vlády. Ale my môžeme vstúpiť len do takej vlády, ktorá si vezme do svojho programu vyriešenie slovenského problému a ktorá bude rešpektovať prirodzené práva slovenského národa. Potlesk keby sme vstúpili do vlády bez toho, neosložili by sme Slovensku a slovenskému národu, ale nepreukázali by sme dobré služby ani samému štátu. Preto, panie a páni, kto chce, aby Hlinková slovenská ľudová strana v jubilejnom roku nešla do útoku, ale do vlády, nech sa spoločne s nami pričiní o vyriešenie slovenského problému. Potlesk. Pittsburgská dohoda. Slávna snemovňa. Toho roku je nie len 20. výročie trvania Československej republiky, ale aj 20-ročné jubileum Pittsburghskej dohody. Keďže platnosť a záväznosť tejto dohody hlavne v poslednom čase je predmetom verejnej diskusie, dovolte mi, aby som prehovoril aj o význame a hodnote tohto historického dokumentu a aby som uviedol na pravú mieru všetky dôvody, ktoré sa uvádzajú proti záväznosti a platnosti Pittsburghskej dohody. Doslovný text Pittsburghskej dohody znie takto. Schvaľujeme politický program usilujúci sa o spojenie Čechov a Slovákov v samostatnom štáte z českých zemí a Slovenska. Slovensko bude mať svoju vlastnú administratívu, svoj snem a svoje súdy. Slovenčina bude úradným jazykom v škole, úrade a vo verejnom živote vôbec. Československý štát bude republikou, jeho konštitúcia bude demokratická. Organizácia spolupráce Čechov a Slovákov v Spojených štátoch bude podľa potreby a meniacej sa situácie pri spoločnom dorozumení prehlbená a upravená podrobné ustanovenia o zariadení Československého štátu ponechávajú sa oslobodeným Čechom a Slovákom a ich právoplatným predstaviteľom. Za Čechov podpísali dohodu Tomáš Garik Masaryk ako predseda Československej národnej rady, Karol Pergler, Hinek Dostál, Oldřich Zlámal, Vojta Beneš a iní predstavitelia českých organizácií v Spojených štátoch. Za Slovákov podpísali predstavitelia amerických Slovákov a Ján Janček. Námietky proti dohode Proti platnosti a záväznosti Pittsburghskej dohody uvádzajú sa najčastejšie tieto námietky. Dohoda bola uzavretá len preto, aby sa čelilo agitácii proti jednote Čechov a Slovákov namierenej. Platí len pre Ameriku a americké pomery. Na dohode podpísaní boli tak zo strany Českej ako i Slovenskej občania americkí, a títo boli si úplne vedomí, že nie sú povolaní podpisovať niečo Slovensku a národu doma. Dohoda na konci výslovne podotýka, že podrobné ustanovenia o usporiadaní československého štátu ponechávajú sa oslobodeným Čechom a Slovákom a títo pomer Slovenska k jednotnému štátu jasne vyslovili a politicky rozriešili prijatím ústavy. Slováci zriekli sa Pittsburghskej dohody Martinskou deklaráciou, ktorá vynesená bola neskoršie. Dohoda je neplatná, lebo nevyhovuje predpisom uzákoneným v Spojených štátoch. Ich vyvrátenie Proti týmto námietkam uvádzam tieto skutočnosti keď v máji 1918 došiel do Spojených štátov profesor Tomáš Garik Masaryk, našiel tamojších Slovákov a Čechov už zjednotených. Americkí Slováci hneď po vypuknutí svetovej vojny zanechali nesvornosť prameniacu z rozličných spolkov, svetonázorov a náboženstva a všetci prijali za vrcholnú organizáciu amerických Slovákov Slovenskú ligu, ktorá jestvovala od roku 1907. Čo skoro potom, došlo aj k odstráneniu sporu medzi americkými Čechmi a Slovákmi. Slovenská liga už 22. a 23. októbra 1915 bola zastúpená na spoločnej konferencii s Českým národným združením a jej zástupcovia už 14. novembra 1915 podpísali vyhlásenie Českého zahraničného komitétu. Teda. Keď bola takáto zhoda medzi Slovákmi a Čechmi v Amerike hneď po vypuknutí svetovej vojny, nemožno tvrdiť, že v máji 1918 bola potrebná Pittsburghská dohoda, aby zjednotila k spoločnej práci Čechov a Slovákov v Amerike. Keby americkí Slováci a Česi boli chceli, aby Pittsburghská dohoda platila pre Ameriku americké pomery, neboli by v dohode spomínali Slovensko, a americkí Slováci nebali by uzavreli dohodu s profesorom Masarykom ako predsedom Národnej rady Československej, ale boli by sa obrátili so svojimi požiadavkami na prezidenta Spojených štátov amerických. Výborne! Tvrdenie, že Pittsburghskú dohodu podpísali len americkí občania a že títo boli si úplne vedomí, že nie sú povolaní predpisovať Slovensku a národu doma, tiež neobstojí. Sám profesor Masaryk, ktorý osnoval Pittsburghskú dohodu, nebol občanom americkým. Podobne nebol občanom americkým ani Ján Janček, ktorý podpísal dohodu za Slovákov. Slovenská liga domáha sa splnenia Pittsburghskej dohody. Slovenská liga ako vrcholná organizácia amerických Slovákov intervenovala viac ráz v záujme Pittsburghskej dohody už po štátnom prevrate. Dňa 9. novembra 1922 vypracovala zvláštne memorandum upravené na vládu a národné zhromaždenie Československej republiky a domáhala sa vtelenia Pittsburghskej dohody do ústavy Republiky Československej. Odpoveď na toto memorandum Slovenská liga nedostala. Dňa 24. a 25. júna 1925 upravila v záujme Pittsburghskej dohody príved na všetkých politických činiteľov Československej republiky. Odpovedí zase nedostala. Konečne Slovenská liga 31. mája 1928 rozhodla sa vyslať na Slovensko trojčlenú delegáciu, aby táto v záujme vtelenia Pittsburghskej dohody v súlade so slovenskou ľudovou stranou zakročila u prezidenta republiky a u vládnych činiteľov. Hneď v novembri 1918 po odchode prezidenta Tomáša Garika Masarika z Ameriky zasedal ústredný výbor Slovenskej ligy a na tejto schôdzke Vladimír Hurban povedal na adresu prítomných Slovákov i toto. Výkriky Čujme! Každý Čech chce nám dopriať úplnú samozprávu, aby na našom území sami sme si boli pánmi. Ako teda z toho vidieť, americkí Slováci a Česi pri osnovaní a podpisovaní Písmohorskej dohody vedeli veľmi dobre, čo robia a prečo to robia. Podrobné ustanovenia. Dohoda na konci výslovne podotýka, že podrobné ustanovenia o usporiadaní Československého štátu ponechávajú sa oslobodeným Čechom a Slovákom a ich právoplatným predstaviteľom. Odporci Pittsburghskej dohody hovoria na toto. Týto pomer Slovenska k jednotnému štátu jasne vyslovili a politicky rozriešili prijatím ústavy. Táto argumentácia je tiež falošná oslobodení Slováci a Česi podľa obsahu Pittsburghskej dohody mali právo rozhodovať pri usporiadaní Československého štátu len o podrobnostiach, nie však o zásadách vyslovených v dohode. Tak je. V revolučnom národnom zhromaždení, ktoré vo februári 1920 odhlasovalo ústavu, neboli volení predstavitelia oslobodených Slovákov, lebo títo vzýšli len z volieb, ktoré sa konali v apríli roku 1920, teda už po odhlasovaní ústavnej listiny. Tak je. Slováci a hlasovanie za ústavu Slovenská ľudová strana nezriekla sa Písburskej dohody ani odhlasovaním ústavy. Tak je. Dôkazom toho je osvedčenie, ktoré v mene a z poverenia jej zástupcov v revolučnom národnom zhromaždení prečítal v ústavnom výbore poslanec dr. Dolánsky. Toto osvedčenie znie takto. Dolupodpísaní poslanci Slovenskej ľudovej strany sa osvedčujú, že sa oni síce vyjadrili, aby návrhy ústavných zákonov z vyšších záujmov jednohlasne boli prijaté, proti kompromisnému návrhu pána ministra vnútra sa nebudú stavať, s týmto však nejako nezadávajú svoju žiadosť ohľadom samozprávy Slovenska s legislatívnym snemom, želajú si, aby toto pre budúcnosť zabezpečené bolo. Podpísaný dr. Jozef Budaj, dr. Karol Kmeďko, dr. Ján Kovalik, Jozef Sivák a Florian Tománek. Podpis Andrea Hlinku chybuje na tomto osvedčení, lebo ten práve v tom čase sedel vo väzení na Mírove. Podobne nezriekli sa Pittsburghskej dohody a autonómie Slovenska pri odhlasovaní ústavy ani členovia slovenského klubu v revolučnom národnom zhromaždení, v mene ktorých poslanec dr. Ivan Markovič dňa 27. februára 1920 v rozprave o ústavných predlohách učinil vyhlásenie, v ktorom medzi iným povedal i toto. Citujem doslovne. Usudzovanie viedlo zástupcov Slovenska i dnes k tomu, že dnes na teraz príjmajú ústavu, príjmajú zákon týkajúci sa samozprávy krajov, tak ako je predložený, Poneváč súdia, že o zemskej autonómii slovenskej nemôžu usudzovať pod tlakom najbližšej minulosti a že objektívne budú môcť usudzovať zástupcovia slovenského ľudu až vtedy, keď tento tlak prestane keď budú môcť sa podívať na veci pokojnejšie a objektívnejšie a keď budú mať skúsenosť, nakoľko vyhovuje slovenskú spôsob úpravy správnej, ako ho dávajú nám predložené zákony. Poslanec Doktor Markovič To ste spravili v roku 1928, keď ste odhlasovali dnešnú organizáciu politickej správy. Poslanec doktor Sokol za takú autonómiu veľmi pekne ďakujeme. To nie je autonómia. Podstatným znakom autonómie je legislatívny snem. Potlesk. Pittsburghská dohoda a Martinská deklarácia Slávna snemovňa. Neobstojí ďalej tvrdenie, že Slováci zriekli sa Pisburskej dohody Martinskou deklaráciou, ktorá bola vynesená neskoršie. Toto tvrdenie nevysvita ani z obsahu Martinskej deklarácie a ešte menej z udalostí, ktoré sa odohrali v turčianskom svetom Martine pred a po vyhlásení deklarácie. Medvecký tajomník Slovenskej národnej rady, vo svojom diele Slovenský prevrat píše na strane 345 zväzok 1 toto. Bolo to 30. októbra predpoludním vo výborovni Tatry kde sa pripravoval program pre deklaračné zhromaždenie. Pretriasali sa návrhy stodolov a zochov. Vznikla debata. Aké štátoprávne postavenie má zaujať Slovensko v Československom štáte? Dula ubezpečoval, že Praha nám dá bielu kartu, na ktorú Slováci napíšu svoje žiadosti. Že postavenie to bude samozprávne, v tom bola jednomyselnosť ale veľká škála náhľadov bola o miere a forme samozprávy. O samozpráve Slovenska hovorilo sa aj po vynesení deklarácie dňa 31. októbra 1918. Jeden z deklarantov, dr. Emil Stodola, po svojom spise o samozpráve Slovenska na strane 29 píše o tom toto. Nikto zo súdnych politikov Slovenska Nechcel urobiť krok do tmy, nechcela ho ani Slovenská národná rada, keď žiadala 31. októbra 1918 na návrh písateľa tohoto spisu postupné uskutočnenie samozprávy. Písateľ tohoto spisu navrhoval na to 10 rokov. Podpis prezidentov schválený oficiálne profesor Tomáš Garik Masaryk vlastnoručne podpísal Pittsburghskú dohodu už ako zvolený prezident Československej republiky. Vysvítá to jasne z osvedčenia, ktoré vystavil mene Slovenskej ligy jej predseda Albert Mamatej Jozefovi Hušekovi, redaktorovi jednoty dňa 3. marca 1919, keď ho poveril zastupovaním Slovenskej ligy v Európe a v zahraničí osvedčení tomto, mama tej píše. Dľa tohoto poverenia pán Hušek viazaný je držať sa v rámci a v zmysle Československej dohody uzavretej v Pittsburghu v Spojených štátoch amerických dňa 30. mája 1918 medzi predstaviteľmi českých a slovenských organizácií amerických za prítomnosti profesora Masarika, ktorý túže dohodu neskoršie už ako prezident Československej republiky vlastnoručne podpísal. Slávna snemovňa. Ale Pittsburghská dohoda zavezuje nielen preto, že ju uzavrel profesor Tomáš Garik Masaryk ako predseda Československej národnej rady a že ju neskoršie podpísal už ako zvolený prezident Československého štátu, ale aj preto, lebo jej záväznosť uznali v Ženeve Dňa 31. októbra 1918 aj delegáti Národného výboru Pražského a zástupci Zväzu českých poslancov. V prvom bode tohoto protokolu, ktorý bol napísaný na porade delegátov Národného výboru Pražského so zahraničným ministrom dočasnej vlády Československej, stojí doslovne toto. Prehlásili: to je zástupci národného výboru pražského a českého zväzu poslaneckého na jednej strane a minister zahraničných vecí doktor Beneš na strane druhej že uznávajú pre národ záväznými a schvaľujú všetky kroky ktoré dočasná vláda krajín československých v Paríži alebo jednotliví jej členovia podnikli a to i v dobe než vláda táto bola zriadená podpísaný František Stanek, Gustav Habermann, Karel Kramáš, Antonín Kalina, Václav Klofáč, Karel Svoboda, Dr. Price, Dr. Edvard Beneš, Dr. Ivan Markovič a Dr. Štefan Osuský. Viď knihu doktora Beneša Svietová válka a naše revolúce. Profesor Tomáš Garik Masaryk, ktorý koncipoval a podpísal Pittsburghskú dohodu, bol predsedom dočasnej vlády Československej. To znamená, že podľa obsahu citovaného protokolu Národného výboru Pražského a Českého zväzu poslaneckého uznali za záväznú a schválili aj Pittsburghskú dohodu. Konečne, neobstojí ani posledná námietka, že Pittsburghská dohoda neplatí, lebo nevyhovuje predpisom, ktoré platia v Spojených štátoch amerických. Pittsburgská dohoda nie je zmluvou súkromnoprávnou, ale dohodou politickou. A pre platnosť politickej dohody nie je smerodajná forma, ale rozhodujúci je obsah. To platí v plnej miere aj o Pittsburghskej dohode. Pittsburgská dohoda na mierovej konferencii. Slávna snemovňa ale že Pittsburghská dohoda pri tvorení tohto štátu nebola bezvýznamným dokumentom ani tým, ktorí dnes nechcú nič počuť o Pittsburghskej dohode, toho najlepším dôkazom je to, že na Pittsburgskú dohodu ako na dokument platný a záväzný odvolávala sa aj naša delegácia na mierovej konferencii. V dokumentoch z mierovej konferencie máme zápis o tom, že naša delegácia na mierovej konferencii Práve Pitsburghskou dohodou dokazovala, že pomer Slovákov a Čechov v spoločnom štáte vyriešený bol k obapolnej spokojnosti. V roku 1930 Maďarské ministerstvo zahraničných vecí vydalo knihu dokumentov a Maďar Beketár Ďalášok, teda Maďarské mierové vyjednávanie, v ktorej v prvom zväzku na strane 443 je obšírny list grófa Alberta Aponiho proti argumentom československej delegácie. Čujme, v tomto liste grof Aponi píše. Citujem po slovensky. Česi spomínajú dve dohody, ktoré sa vzťahujú na spojenie Čechov so Slovákmi. Prvá z týchto je podľa grófa Aponiho, predsedu maďarskej mierovej delegácie, Pittsburghská dohoda, a druhá Martinská deklarácia. Aponi a Derer rovnako proti Pittsburghskej dohode Nech mi je dovolené z tohto miesta zdôrazniť tú divnú hru o sudu, že argumenty grófa Aponiho proti Pittsburgskej dohode sú skoro totožné s argumentmi, ktoré nedávno uverejnil vo svojej brožúrke proti Pittsburghskej dohode pán minister dr. Ivan Derer. Krov Aponi hovorí. Berúc do úvahy okolnosti, neodpustiteľnou ľahkomyselnosťou by bolo, keby budúcnosť jedného národa bola odvislá od tohoto dokumentu, ktorý vyjadruje názor len malého zlomku ľudí, či viac ešte takých, ktorí od rokov žijú za hranicami. Aj Aponi proti našej deklarácii na mierovej konferencii namietal, že americkí Slováci nemali práva zaväzovať sa za domácich Slovákov, práve tak, ako to robí v svojej brožúrke pán minister doktor Dérer. Panie a páni, a teraz si iste viete domyslieť, čo by to znamenalo pre našu republiku v očiach zahraničnej verejnosti, keby sme Pittsburghskú dohodu pokladali za neplatnú alebo dokonca za dokument falošný. To by znamenalo toľko, že naša delegácia na mierovej konferencii argumentovala dokladmi neplatnými alebo falošnými. Tak je. A tu my, slovenskí autonomisti, musíme brať do ochrany našu mierovú delegáciu. Áno, Pittsburghská dohoda skutočne určila náš pomer k Čechom, a ňou bolo záväzne rozhodnuté aj o tom, aký má byť pomer Čechov a Slovákov v Republike Československej. Výborne, potlesk. Lord Rottermere a Dr. Derer S tou istou argumentáciou ako grov Aponi útočil na Pittsburghskú dohodu aj Lord Rottermere, keď 23. mája 1937 vo všetkých denníkoch amerického novinového kráľa Hearsa uverejnil veľký článok proti našej republike. Citujem. Keď dokument, to je Spitsburská dohoda, bol predložený mierovej konferencii, koniec citátu, napísal doslovne Rottermere. Nikomu nenapadlo, že Česi a Slováci, ktorí ho prijali, boli všetci americkí občania a ako takí asi ťažko kvalifikovaní rozhodnúť o osude Strednej Európy. Koniec citátu. To je s malou štilistickou úpravou zase skoro to isté, čo tvrdí proti Pittsburghskej dohode vo svojej brožúrke pán minister dr. Terer na strane 57. Pán minister dr. Terer vo svojej brožúrke spomína, že na Pittsburghskú dohodu odvolávajú sa revizionisti. No z dokladov, ktoré som citoval, vysvítá opak toho. Je to práve revizionizmus, ktorý má záujem na tom, aby Pittsburghská dohoda vyhlásená bola za falzifikát, za dokument neplatný. Výborne! Ak ktokoľvek u nás tvrdí, že Pittsburghská dohoda je neplatná alebo falošná, ten pracuje proti základom tohto štátu a pomáha revizionizmu. Tak je, výborne, potlesk. Pre nás Pittsburghská dohoda je aj dnes tým, čím bola tým Čechom, na ktorých útočil na mierovej konferencii grof Aponi. A na jej platnosti a záväznosti nič nemení ani to, že minister republiky Československej díva sa na ňu zrakom grofa Aponiho alebo s vrakom Lorda Rotterméra. Výborne. Písburská dohoda, ako je to jasné z jej obsahu, zaručuje politickú autonómiu Slovensku v rámci Československého štátu. Slováci sa jej nezriekli ani po štátnom prevrate, naopak dožadujú sa aj dnes jej vtelenia do ústavy Československej republiky preto Pittsburghská dohoda zavezuje a bude vždy významným historickým dokumentom v boji o autonómiu Slovenska. Výborne. Potlesk. Čom je sila republiky? Slávna snemovňa. V tejto dusnej atmosfére medzinárodnej spomínam si na výrok prezidenta Masaryka, ktorý povedal roku 1935 pri svojom odstúpení. Štáty sa udržujú tými ideami, z ktorých sa zrodili a ktorým ďakovať môžu svoje jestvovanie. Koniec citátu. My, slovenskí autonomisti, toto vyhlásenie prezidenta Masarika podpisujeme a s ním úplne súhlasíme. Boj o politickú autonómiu Slovenska nie je v podstate nič iné, ako boj za uplatnenie tejto politickej tézy prezidenta Masarika. Československý štát vznikol spoločným úsilím, spoločnou domácou a zahraničnou prácou Čechov a Slovákov. Preto, keď si chce trvale uhájiť svoju existenciu, musí budovať svoju štátnu samostatnosť na úplnej rovnoprávnosti českého a slovenského národa. Výborne, potlesk. Slováci majú právo na politickú autonómiu Slovenska nie len preto, lebo je tu platná a záväzná Pittsburghská dohoda, ale hlavne preto, že sú osobitným národom a ako národ majú prirodzené právo na svoj rázny národný život v tejto republike. Tak je, potlesk. Slováci za tento štát pracovali. Slováci za tento štát trpeli, bojovali a umierali, preto majú plné právo na to, aby v tomto štáte spokojne žili, aby sa v tomto štáte cítili doma a aby v tomto štáte popri českom národe mali nielen rovnaké povinnosti, ale aj rovnaké práva. Potlesk. Toto je pravý zmysel československej štátnosti. A jediný pevný základ trvalej existencie a krajšej budúcnosti československého štátu. Bezpečnosť, sila a budúcnosť Republiky Československej je v dohode a v úprimnej spolupráci slovenského a českého národa. Potlesk.